Keď sa povie furman, každý si predstaví statného chlapa, ktorý vie narábať s konskými opratami i lopatou. Zdanie však niekedy klame. 28-ročná Lenka namiesto zábavno-nákupných centier behá po tvrdej hore. Naša cesta za ňou nebola najľahšia, ale nakoniec sme ju našli v obci Bíla na Morave. Kobylka sa volá Nirvana, je to plemeno Norik. Stará 23.7. bude mať 4 roky. Pozdrav sa. To je ona. Šikula. Jej mamka bola žrebná a ja som si povedala, reku, od tejto kobily chcem žriebetko. Láska tam už bola, ešte to bolo mimino. V brúšku. Ešte to nebolo ani na svete. No už keď sa narodila, tak už musela byť moja. Servus. Daj. Tak, výborne. Nirvanka. A dupni, nech ti zatlieskajú. Dupni. Ešte. Tak. Ako pre niekoho je, ja neviem, jeho dieťa, ja dieťa vlastne nemám, tak toto je moje dieťa, to je životný štýl, ktorý ma drží a bude ma držať asi do konca života. Lenku láska ku koňom sprevádza už od detstva, priviedla ju aj k jej súčasnému povolaniu. Veľa ľudí to zarazí, že vlastne robím tú prácu, ktorá sa teda volá furmanstvo. Väčšinou sa to pripisuje mužom. Ako malé dieťa som to nikdy nevidela naživo. Nikdy som nevidela to, ako sa pracuje v lese, ale vždycky som sa motala kolo chladnokrvných, čiže ťažných koní. A vlastne rovnými nohami som do toho prišla, keď už moja kobila došla do toho veku, že už sme mohli spolu do tej hory ísť. Furmanstvo Lenku a jej priateľa zaviedlo na samotu do prekrásnej moravskej prírody. Na túto samotu som sa vlastne dostala s tým, že s priateľom on už tu napracoval a povedal, že tých gráb u nás na Slovensku a hlavne v Turcii už má plné zuby, lebo vlastne tam sú fakt kopce, kde ide tomu človeku a tomu koňovi každú sekundu o život. Hora je tvrdá robota, to fakt je iba pre chlapov, aj to nie pre všetkých. Byť furmankou je drina, napriek tomu sa mladé sympatické dievča rozhodlo pracovať v hore so sekerou. Ľudia berú furmanov, že sú to ja neviem akí ľudia, že pomaly nemajú ani základnú vychodenú alebo tak, ale čo sa človek tu narobí a narozmýšľa, hlavne toho rozmýšľanie, to je základ prežitia. Páči sa mi tá práca s tým koňom. Vlastne ja som s tým koňom od rána do samého večera a je tam vlastne tá komunikácia a robota, hlavne tá robota, že tam za tým vidno kus urobenej práce. A toto je práca, pri ktorej som zostala, hádam, najdlhšia a najdlhšie by som aj chcela pri nej zostať. Len je to nebezpečná robota. Na každom milimetri čaká nejaké nebezpečie, nejaké zranenie, či vás alebo toho koňa. Som mala úraz minulý rok, mala som zlomenú pánu. Tak som bola marotka vyše mesiaca o barlách. To boli hrozné bolesti, to strašná vec. Som myslela, že to vzdám, že už do hory nepôjdem, ale to sa nedá. Práca v lese je ťažká, v každom ročnom období vyžaduje si aj veľkú fyzickú silu. Furman vraj nevyhynie, pokiaľ budú ľudia potrebovať nábytok. Bojí sa teda furman niečoho? S priateľom robíme túto prácu spoločne. Ja sa bojím o ňu, on sa bojí o mňa, je to normálne. Každý sa bojí o každého. Aj po tom úraze, čo mala, tak jasné, že sa bojí. Ani úraz však Lenku od práce v lese neodradil. Za svojím životným snom si tvrdohlavo kráča ďalej. Stále idem za tým od malinka až doteraz, stále za tým istým. Že nevybočila som a že som si nikdy nepovedala, že neviem, čo od života chcem. Viem, že chcem byť s týmito štvornožcami. A strašne to dvíha sebavedomie, táto práca, aspoň mne. Lebo si vlastne uvedomíte, že ste sám sebe pánom a musíte sa rozhodnúť a za každým sa musíte rozhodnúť dobre. Hio! Hidal, hod. Brrr, stoj. Lenka vie, že furmanku nebude robiť navždy, svoju budúcnosť však jednoznačne vidí pri koňoch. Máme plánov hromadu ukázať tým ľuďom, že tá práca v lese nevyhynula. Učiť toto ľudí. Nehovorím, že musí ísť pracovať do hory, ale príklad, manažér má čas a chce niečo vyskúšať nové, tak príde tu a my ho to naučíme. Priala by som si, aby som na tomto mieste mohla zostať do konca svojho života. Čo moje srdce pišti, som našla tu. Naozaj prostredie a prostredie 100% raj pre kone tu na. Ale neviem si predstaviť, že by som ešte našla niekde krajšie miesto. Pre mňa je tu najkrajšie. Hod. Poď, Hio. Čihy.